V tomto videu si povieme, ako si prečistiť pečeň pomocou pesterca mariánskeho a koreňa púpavy. Naša pečeň hrá dôležitú úlohu v detoxikácii našeho organizmu. Sme neustále vystavení chemikáliám okolo nás, ktoré boli vedecky dokázané ako endokrinné disruptory. Môžeme ich nájsť v potravinách, v kozmetických prípravkoch, v čistiacich prostriedkoch alebo sa voľne pohybovať vo vzduchu. Preto je dôležité si udržiavať našu pečeň čistú, aby vedela vyplaviť všetky tie zlé veci z našeho tela. Bolo vedecky dokázané, že pesterec mariánsky a koreň púpavy sú fantastické na detoxikáciu pečene. Podporujú pečeň a chránia ju pred ďalším poškodením. Tak poďme si povedať, ako si urobiť detox pečene. Keď si od nás objednáte celú sadu, pesterec mariánsky vám príde v celku. Príde vám to takto vo forme semiačok a koreň púpavy príde takto nasekaný, ako vidíte tu. Takže ich dostanete v takýchto sáčkoch. Dôvod, prečo ich posielame v celku, je, aby si čo najdlhšie udržali všetky aktívne ingrediencie. Odporúčame namlieť si ich takých 3 až 5 dní dopredu a uskladňovať ich v týchto sklenených pohárikoch. Takže poďme si spolu namlieť semiačka pesterca mariánskeho a koreň púpavy. Budete potrebovať mlynček na kávu, my používame tento, musí to byť nerezový mlynček na kávu, pretože pesterec mariánsky nemôže prísť do kontaktu s kovom. Takže nerezový mlynček. Takže keď je pesterec mariánsky pomletý, presypete si ho do tohto skleneného pohárika a urobíte to isté s koreňom púpavy. Takže budete mať 2 sklenené dózy, jednu s pomletým pestercom a jednu s pomletým koreňom púpavy. Budete ich užívať 2 až 3 krát denne, ideálne 3 krát denne, ráno, na obed a večer. Ale ak je to pre vás ťažké 3 krát denne, tak aspoň 2 krát denne, ráno a večer. Takže je to veľmi jednoduché. Ako som povedala, nemôžeme používať kovové lyžičky, ja rada používam takúto drevenú lyžičku. Dáte si jednu lyžičku pomletého pesterca mariánskeho a jednu lyžičku pomletého koreňa púpavy. Potom si zoberete tinktúry. Naše tinktúry sú vyrobené z alkoholu a alkohol je jeden z najlepších extraktorov. Ja si robím rada tú zmes silnejšiu, takže ja si pridávam aj tinktúru, ale nemusíte, môžete používať buď iba tinktúru alebo iba prášok, ale ja si myslím, že zmiešať ich spolu je najlepšie. Takže 20 kvapiek, polka tejto sklenenej tuby je 20 kvapiek. 20 kvapiek pesterca mariánskeho a 20 kvapiek tinktúry koreňa púpavy. Potom to spolu všetko zamiešate. Mamina pridáva lyžičku vody alebo troška vody. Ja rada používam olivový olej. Vždycky sa uistite, že je to vysokokvalitný olivový olej. Zmiešate to všetko spolu a len to zjete. To je všetko.